Krásne, Ocko tlieskaj. Ocko tlieska. Baló. Bravo! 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 Timmy, náš Timmy. A vy, a vy, a vy. Aui! Malý vlčík. A vy. A vy a me. Aui! Vám. Ako je? Dobre, dobre. A vy. Spolu. Aui! Vám. Pipa. Čo? Čo tam? Pipa. Čo sa stalo? Pipa. Oto. Čo pímpa? Čo pímpa? Oto. Mám štekliť? Štekliť Ne. nožičku? Ne. A čože? Ne. A čo? On sa kontroloval, že či máš pípa. Pípa má Ocko je taťo. Ocko je taťo, ako má Ocko pípa. je taťo. Všetci máme pípa. Lebo chlapi majú pípa. Že? Áno? Čo majú chlapci? Pimpov. Pipo. A mamky, čo majú? Dievčatá, čo majú? Pipulky. Ne. Ne. Áno. Ne. Nie. A čo majú dievčatá? Mamky, čo majú? Lebo mamka je dievča. Mamka čo má? Lebo mamka nemá pipa. Pipa, áno. Nie, mamka nemá pipa. Pipa. Jakubko má pípa je tati. Je A dievčatka majú pimpule. pipa. Pipulky. Chápem, ale nerozumiem. A vy. Tak, najlepšie. Vy.